Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Bratia i sestry, dneska je posledná prípravná nedeľa pred Veľkým i Svätým postom, ktorý začína zajtra. A v tú nedeľu nám cerkev predložila také poučné myšlienky, že jaké chyby by sme nemali robiť. Jedna myšlienka je, že nemáme sa mračiť, keď prichádza post, alebo keď sa postíme, ale mali by sme sa radovať tomu, že budeme bližšie ku Bohu, že sa posnažíme stať lepšími ľuďmi a že sa pokúsime druhým veci poslúžiť. A veci sa strímati zla a hriechu. To všetko sú prekrásne veci, ktoré nás oslobodia od zlo, od zla a urobia na život svetlejším, spokojnejším. I za to sa tížme i radujme, že Veľký post prichádza. Hovorí ďalej Kristus, pomažte si hlavu i umýjte tvár. To znamená, že by sme nesmotrili na špinavé veci. Neznamená to, že sa budeme teraz 3 raz do dňa sprchovatí, ale znamená to, že nebudeme pozerať na špinu. Nebudeme zlým okom druhých suditi, alebo nemravne pozerať na dokoho. Ďalej Isus Hristos hovorí, že by sme odpúšťali. Komu, keď my odpustíme, Boh nám odpustí, a keď my neodpustíme, ani Boh nám neodpustí. I hovorí sa o Svätom písme, nemilosrdný súd nad tým, ktorý neprijavil milosť. Čo to znamená súd? Čo to znamená, že človek bude odsudený? To znamená, kde hovorí Isus Hristos, súd už je. Človek sám sebe odsúdiť. A na čo sa odsúdiť? Na chorú dušu. Človek sa odsúdiť na to, že sa sužuje v takých mrakoch. Plánu rozmýšľať o druhých, osúždať, neznať zabudnutý, pamiatať zlobu. A to je strašný stav. A tak to súd Boží to je, znamená, že Boh dopustí na človeka jeho dôsledky o hriechu taký mrak. Človek v takom mraku prebývať. I to je tá tma kromyšňa, čo sa spomína. Človek nemá takú spokojnú radosť, ale má strach a všelijaké také zlé pocity. I tak máme zabudatý, na všetko škaredé rýchlo treba zabudatý a ku všetkým ľuďom prekrásne sa spravatý. I vtedy je človek spokojný i slobodný. No a takisto dneska máme aj čin odpustenia večer, práve kvôli tomu poprosíme prekrásne. Mi sa to bar spáčiť, je to také svitle odpuštenia, že by nejaká taká prekážka, možno nejaká skrytá medzi nami nezostala. A keď náhodou dáš to takomu, jeden druhý sme nebodaj nechťať spôsobili, že by sme išli za toto odpuštenia popýtali a tak spokojní ďalej sa vstričali i spokojní spoločne žili, že by nič nás nezaťažovalo. A nikto s nikým, že by nemal na sebe ťažké srdce. No a ešte jedna dneska je pamiatka, a to na vyhnania z raja. Čo to znamená? Každý človek sa svojím spôsobom narodil, aký by v raji. I tot raj človek v živote hledat. A čo to znamená? To je čistá duša. Jak malé dieťa je spokojné, mi sa furt páči, jak malé dieťa, tak keď je normálne znať spokojní stojatý, spokojní sa šumne pozerátý, ručky zložiť i nič mu nechýbať. Je pri odskovi, pri mamky, nič mu nechýbať. Toto je raj. Vtedy ešte v človeku je Boh, človek ešte Boha nevyhnal a prebýva v takom krásnom, zdravom sostojaní, v takom zdravom stavi. A postupne prichádzali sme do veku i prichádzame, kde také narobíme chyby. Narobíme chyby z rôznych príčin,
hriechy narobíme a strácame to taký pokoj, strácame takú dôveru, strácame odvahu, strácame takú svitlosť, životnú radosť. Strácame životnú radosť. To je, že sme stratili raj. E kvôli to tým hriechom, všelijakým, čo nás oklamal diabol, sme stratili raj. A jak človek mohol stratiť raj? I každý z nás, i naše predkové, i všetko. Z nevedomosti, z hlúposti a takedy aj zo zakernosti. I o tom je aj toto, čo sa vo Sviatom písmi spomína, jak Adam, Eva, všetko znáte toto, i dneska je toto vlastne pamiatka toho, jak Eva sohrišila. Si uvedomte, i tak si dobrý, toto spomeňte, znáte, čom Eva sohrišila. Znáte, čom, lebo začala rozprávať s diabolom. A čo ona začala rozprávať s diabolom? Znamená, že mala veľa zbytočného času. Veľa zbytočného času. Človek, keď nerobí to rozumné, prídu myšlienky. Začne riešiť v susidoch. Začne nemravné veci rozmýšľať. Začne hlúpe filmy pozerať. Nemá to, čoho by, jak sa hovorí, začal sa zaoberať. I tak je prázdny. A vtedy prichádza diabol a človek začne s ním sa zaoberať. Začne rozmýšľať nejakú zlú vec začne rozmýšľať. A to znamená, že nám je treba zostávať nečinný, taký porožný. Čiže Eva, ona bola porožňa. Druhá vec, lebo Adam sa nestaral, sa nevenoval. A my by sme sa mali venovať. Každý muž laskavo prekrásni každý deň venovať čas svojej ženi. Keď muž nevenuje čas svojej ženi a žena svojmu mužovi, majú hriech. A dokonca sú také pravidlá, že keď sa muž ženi nevenuje žena mužovi, aj na príjmania nie sú hodní. I čo znamená, že nebudeme chodiť na príjmania? Nie. Znamená, že sa pokajame. Budeme chodiť šumne na príjmania, ale sa pokajame z takej našej chladnosti. Sa pokajame z takého nezaujmu, nelásky. To je neláska, neláskavosť. To je veľký hriech. I treba sa nám z toho pokajať. I Eva, keby Adam sa jej venoval, by nemala taký porožný čas s diabolom hovoriť. No naš by s diabolom hovorila, keby mohla s mužom hovoriť. To by nemalo nejaký zmysel. Ale Adam sa jej nevenoval a ona prišla do pokušenia, padla do pasti. Ju vlákil doslova diabol do pasti. A ona začala s ním hovoriť. Ďalej potom on ju oklamal, diabol ju oklamal, povedal, že Boh vám nehovorí pravdu. Keď vám povedal, že hriech vám poškodí, to neviete, toto nebude. A Eva sa dala oklamať čom? Lebo nemala už múdrosť. Ohlúpla. A čom ohlúpla? Pretože sa neučila. Neučil ju muž a neučila sa ani ona sama. My musíme byť múdre ľudé. Treba čítať Sviate písmo, treba čítať Božie slovo. A muž má povinnosť, každý jeden muž má povinnosť od stvorenia sveta v cerkvi slúchať slovo Bože, príti domu a naučiti ženu. To je perša hlavná povinnosť manžela. Chodíti do cerkvi, slúchať slovo Bože a potom krásni, spokojní, citlivo, jemní, doma naučiti celú rodinu. Perše ženu a potom díti. Celoživotní, každý deň na tom pracovati od sobaša až do smrti. Vyučovati svoju rodinu. To je perša povinnosť muža. Nie na prázdno traviti, nie hlúposti čítati, smotriti, ale učiti múdrosti svoju rodinu. To je poslanie muža. A toto Adam nesplnil, lebo vidíme, Eva nemala rozum, nebola naučená, nebola rozumná. Ďalej diabol prišiel ku nej čerez hada. No što mať, što robiti jedovatý zmy vo zahradi? Ľudia mali zrobiť z celej zemli krásnu, príjemnú, priaznivú záhradu. A nie, že by tam chodili
vek hadoš, to tam štiput. Znamená, Adam nepracoval, nerobil poriadne na poľu, nestaral sa o roľu, o zahradu, o stromy, o zvieratá, nerobil si poriadne robotu, bol nepracovitý. A toto všetko potom zneužil diabol, sa vtelil do tých všelijakých zvíroch i začal škodiť ľuďom. Tak vidíte, toto dopadlo do toho, že potom tak ľudia sme skončili. A každý z nás robíme túto istú chybu. Ktorý muž dneska vyučuje zákonu Božomu svoju ženu a svoje deti? Ktorý muž si dneska plní tú svoju hlavnú povinnosť? Ani sám neznat, ani druhým neodovzdať, bo nemať što. A to je veľká chyba. V mnohých krajinách sveta muži ani do cerkvi nechodiať. A to je katastrofa i obrovský úpadok. Potom samozrejme ženy musia aspoň dajak zastúpiť a robiať, čo môžu, a chvála Bohu, že aspoň oni chodiať i robiať, čo môžu. Už keď muži si neplnia povinnosti, len fyzickú robotu, nič veci nechcú, tak to je chyba. A takedy ani to. No, a poviem vám nakoniec ešte jeden veľmi prekrásny príklad, ktorý jem čítal, jak by to malo byť správne, jak by to malo byť krásne. Čítal jem o jednej rodiny Sokolovych, Fedor a Galina Sokolovych, ktoré sa narodili v veľkých a blahočestivých zbožných rodinách. Ona pochádzala z 10 dieťoch a všetko boli veriace, zbožné christiane i dobré ľudé. Šumní, slušní, vydat, ženat, deti mali prekrásne živadlí. A ona sama, potom tá Galina, mala 9 dieťoch. Ale što ona hovorí, jak začal ich manželstvo, jak začal ich priateľstvo začalo? Hovorí, perší raz, keď ju muž zavolal ku svojim rodičom predstavitý, muž zavolal perší raz ku svojim rodičom predstavitý, perša otázka budúcej svokry bola, kto sa u vás doma za vás všetko modlit? To bola perša starosť svokry, perša otázka. Ale to šumne, to nie že kritika, ale šumne takou zvedavosťou, že kto u vás sa za vás všetko modlit? No a tá Galina odpovila, moja mamka. A kto išči veci? A ona hovorí, aj otec mojej mamky. A ona hovorí, lebo celý život jem sa modlila, že Boh nám poslal dobrú nevistu. A sa musia dobrý modliť, lebo dobrú nevistu nám Boh poslal. Krásne ju privítala, o molitvy sa oprosila, toto ju zaujímalo, o toto sa starali v tej rodini i potom všetko prekrásne išlo i prekrásne funguje. Tak by to malo byť. A nie tak, jak mi hovoril jeden človek, muž, ktorý prišiel perši raz ku ženiným rodičom, pozdravil im christiansky a oni na neho čudne smotrili, že što to za jaký čudák prišiel. Bo sa christiansky pozdravil. A što sú oni dneska? Rozvedení. Lebo nemalo to pevnú oporu i oni ho vyhnali. Boli to ľudia, ktorí nemali zákon Božej lásky, nestarali sa o také veci, zrutilo sa to všetko, skrachovalo. I toto rodina, ktorá s Bohom prekrásne žijú, sa starajú a sa celý život modľať a vymodľať toto deti, o toto potom je osnovou domu, to je základom, na ktorom môže dom prekrásne stojať. Toto jem vám chtiel dneska povistý, že treba nám sa učiť, treba nám druhým odovzdať múdrosť, čistotu, lásku, krásnym spôsobom, nenasilný. A aj to tak Galina hovorila, nikda ju mamka nenahaňala, len jej povila, že slúchaj sa, pred každým jídlom prežehnaj sa, pomoľ. A ona hovorí, a ja keď jem bola ešte malenkej, sa hanbila, jem išla do druhej izby, tam jem sa pomolila, prišla nazad a jem sa najila. Že mamka nerobila tak škaredovanie, povila, što má robiť, a ona sa hanbila, išla vedľa, ale sa pomolila. To tak pochopila i sa postupne naučila, už a po ročku sa už nehanbila. Už potom normálne sa modlila i tak celá rodina s Bohom žila. Tak nám treba odovzdávať toto takým normálnym, spokojným spôsobom, každodenný, starostlivo, poriadný, učitý jeden druhého, Božovmu zákonu, zákonu dobra, zákonu lásky, toto múdrosť mnohých generácií pred nami,
toto najkrajšie, najlepšie, čo máme v cerkvi, odovzdávať ďalším po nás, našim vnúčatám, prečítať im krásnu knižku, kúpiť im dobrú knižku, takú cerkovnú, detskú literatúru, ukazovať im obrázky z Biblii. Toto by sme mali my robiť i s tom sa zaoberať. I my máme na chodbi Bibliu s ikonami, tam máte na každú biblickú udalosť jednu krásnu pravoslavnú ikonu detským spôsobom zobrazenú. Treba to mať doma a ukazovať vnúčatám i čítať im z tej knižky a oni to majú radi, všetky deti radi čítajú i smotria obrázky. Aj Hospod Boh nám v tom pomáhať i potom divo naše prinese ovocie i náš post, ktorý prichádza, takisto prinese ovocie. A nakoniec ešte jedna taká myšlienka, také úskalie. Hristos hovorí, nepostite sa, že by vás ľudia chválili, ale sa postite tak, že by, jak v tajni, že by o tom nikto neznal. Čo to znamená? Že prídeme do zamestnaneckej jedálny a zjíme mäso? Nie. To by znamenalo nie, že sa postíme v tajni, ale to by znamenalo, že sa nepostíme. Aniž veci. Proste by sme sa nepostili. Toto Hristos nemal na mysli. Hristos mal na mysli, že keď sa postíte, postíte sa máme, nehovorte. To je všetko. Čiže to neznamená, že ja budu teraz pre všetkom a istý a budu si ešte myslíti, aký ja jem pokorný christian. Nie, to je omyl. Hristos hovoril o postiacich v tajni, to znamená, nevytrubujú o tom, ale sa postia šumní. I v roboti, i doma, i všade. Aj Hospod Boh nám to blahoslovi, s chuťou, s radosťou, s takým optimizmom, svitlí, prežitý obdobie, ktoré prichádza na radosť, na užitok a hlavne potišovať každý deň druhých a robiť im život krajší, že by sme neboli jak mraky, ale jak ľudia dobrý i svitlý, prínosom pre druhých. Sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu.